No, tak ja sa musím na začiatok ospravedlniť niekoľkonásobne. Jedna vec, že nie som zvyknutý prednášať a robiť prezentácie, čiže to nebude mať tie formálne náležitosti, na ktoré ste možno zvyknutí. Druhá vec je, že v titulku sa hovorí o... Titulok začína Svetoplukom na Hrade. Svetopluk, ktorého všetci vieme, poznáme, tak Svetopluk na Hrade je asi najznámejším symbolom toho, o čom chcem hovoriť, ale keďže práve že je taký známy, tak o ňom hovoriť nebudem. Každý si môže dohľadať celú tú kompletnú diskuziu, ktorá k tomu ešte nedávno prebiehala. Tretia vec, že prednáška sa má týkať toho, ako v strednej Európe umenie neprestalo byť nástrojom politickej propagandy. Nebudem sa zaoberať celou strednou Európou, jednak nebudem sa zaoberať Poľskom, pretože to je jednak je to kapitola sama o sebe. Vieme, že tam permanentne prebieha nejaká kultúrna vojna. To by sme tu boli do večera a Poľskom sa aj relatívne najmenej zaoberám ako v rámci tej strednej Európy, takže to vynechám. A nebudem sa príliš zaoberať ani Českom, pretože Česko je z tohto hľadiska špecifické. Jednak je to asi krajina, ktorá má najmenšie problémy s tým vyrovnávaním sa s vlastnou minulosťou a to sa potom prejavuje aj v umení. Druhý dôvod je to, že ak v Česku sú nejaké spory okolo politizácie umenia alebo využívania umenia pre politickú propagandu, tak na rozdiel povedzme od Slovenska alebo Maďarska veľmi často. V Česku to nie je vládna záležitosť, nie je to otázka nejakej oficiálnej vládnej ideológie. Je to tiež politická záležitosť, v tom mysle, že povedzme, to sa to týka miestnych samospráv a ich rozhodovania, a to sú samozrejme politické strany, ale nie je to vec nejakej oficiálnej vládnej ideológie, ktorá má nejaké vyjadrenie vo výtvarnom umení, ako je to veľmi často aj na Slovensku a hlavne teda v súčasnosti v Maďarsku. A keďže po Česku nebudem veľa hovoriť, tak pre istotu ním začnem, aby sme to mali rýchlo za sebou. To, čo vidíme ako prvý obrázok, to je socha druhého československého prezidenta Edvarda Beneša, ktorá stojí v Prahe v širšom areáli Pražského hradu pred budovou Ministerstva zahraničných vecí Černínskym palácom, v ktorom Beneš veľmi dlho pôsobil. Táto socha vyvolala svojho času tiež kontroverzie. Vieme, že Beneš bol dosť kontroverznou osobnosťou a napriek tomu, že historici, aj českí historici, veľmi kvalitne spracovali teda Beneša a tá diskusia o ňom samozrejme prebieha v dvoch krajných rovinách. Pre jednu stranu je to spoluzakladateľ štátu, pravá ruka prezidenta osloboditeľa Masaryka. Je to šéf protinacistického odboja, protifašistického odboja, nekomunistického vlády, emigrantskej vlády v Londýne. Pre druhých, a to sa týka v prvej rade povedzme Nemcov, alebo aj Maďarov na Slovensku, a nie len na Slovensku, je to osoba, ktorá symbolizuje československý nacionalizmus. Je to osoba, symbol hlavne povojnového, podruhosvetovovojnového bezprávia páchaného na menšinách, symbol Benešových dekrétov. Takže keď sa začalo hovoriť o umiestnení z tejto sochy, bolo to samozrejme kontroverzie, negatívne ohlasy z Nemecka, od nemeckých menšín, od potomkov vysídlencov z Českej republiky. Zaujímavosťou toho bolo, že česká vláda k tomu prišla, ako sa v Česku hovorí, ako slepý k houslím. V podstate sa jej to príliš netýkalo. Bola to iniciatíva legionárskej obce, iniciatíva spoločnosti Edvarda Beneša, zväzu protifašistických rôznych spolkov, ktoré chceli samozrejme aj týmto spôsobom odkázať niečo ako práve ohľadne Benešových dekretov a vlastnej interpretácie čierno-bielej interpretácie českých dejín. Vláda k tomu veľmi mierne prispela, nejakí vládni politici sa to účastnili, pretože samozrejme brala ohľady povedzme na verejnú mienku v Česku, ale úprimne povedané mi to príliš nezaujímalo. Čiže keď sú v Česku nejaké kontroverzie ohľadne výtvarné umenie vo verejnom priestore, tak táto socha je to dobrým príkladom, nesie povedzme všetky charakteristiky toho,
čo sa v takýchto prípadoch deje. Zdá sa, že je to tá istá socha, ktorá bola na predchádzajúcom obrázku, ale nie je to pravda. Táto socha pre zmenu stojí v Brne pred právnickou fakultou. Podobnosť nie je náhodná, je to kopia tej sochy z Prahy. Mimochodom, vyzerá to tak, keď som potom chvíľu pátral, že táto socha je taká virálna pomerne v Česku. Objavuje sa na viacerých miestach. To je pre vás dôležité, samozrejme, keď si budete niekedy klásť otázku, či sa z výtvarného umenia človek môže uživiť, tak treba myslieť na takéto veci. Táto socha, keď budete vyrábať takéto sochy, tak sa z toho asi uživíte. Otázka je samozrejme, či je to výtvarné umenie, ale to zase nie je moja parketa, to si musíte rozhodnúť sami. V Brne to vyvolalo ešte väčšiu kontroverziu, možno ako v Prahe, pretože to výraznejšie podporovala miestna samospráva, ale ako oproti tomu, na čo sme zvyknutí zo Slovenska, oproti tomu, na čo sme zvyknutí, povedzme, z Maďarska, to bol úplne iný level. V podstate sa tam akoby nič vážne nedialo. Samozrejme, je to dané aj tým, že Beneš napriek všetkej tej svojej kontroverznosti zase nie je až tak úplne negatívna postava ako niektorí iní, ktorých sa občas snažia niektorí ľudia v Strednej Európe oslovať. A toto je ďalšia socha z Brna, socha známeho výtvarníka Jaroslava Rónu. V tejto prednáške sa ocitla kvôli tomu, že tiež vyvolala určitú kontroverziu, aj keď tá sa v tomto prípade nebola povedzme politická, ale je zaujímavá pre mňa z hľadiska toho, ako naozaj, myslím, že kvalitné umelecké dielo nemôže nikdy uľahotiť každému. Máte to naozaj ťažké, vždy vám do toho niekto bude kafrať a začne vysvetľovať, že to tak vôbec nebolo. Táto socha zobrazuje markgrófa Jošta Moravského. To je veľmi populárna postava brnenských a moravských dejín. Patril do rodu Lucemburgov. Bol tu vlastne údelné knieža Moravy, synovec otca vlasti cisára Karla IV. V tom moravskom alebo brnenskom historickom povedomí, že ako človek, za ktorého Brno prežívalo svoj rozkvet, a v roku 1410, keď bol tento Jošt Moravský zvolený za rímskeho cisára, čiže za hlavu Svätej ríše rímskej, tak dokonca, aspoň teda podľa tej brnenskej interpretácie, bol len krôčik od toho, aby sa Brno stalo centrom kresťanského sveta vtedajšieho. Žiaľ, ten Jošt asi rok na to umrel, takže sa to nakoniec nekonalo, ale v tom brnenskom povedomí stále prežíva. Tú kontroverziu vyvolalo to, že jednak samozrejme nie každému sa páči takéto zobrazenie hrdinu, ale v Česku toto ešte funguje. Čiže to je ďalší dôvod, prečo možno to Česko má najmenšie problémy s vyrovnaním sa s vlastnou minulosťou, že sa to dá veľmi ľahko. Funguje tam proste to humorné zobrazenie tých dejín. Spochybňovali koncepciu tej sochy. Tam je totiž problém v tom, že tá socha nie je len pomníkom Jošta Moravského, je zároveň aj súčasťou nejakej kompozície, ktorá stojí to pred Moravským zemským múzeom v Brne. Je súčasťou nejakej kompozície viacerých umeleckých diel, ktoré majú byť alegóriou Platónových cností. Je tam fontána s vodou, ktorá znázorňuje umiernenosť. Je tam socha, nejaká kocka predstavujúca spravodlivosť, a je tam mapa Brna z čias 30-ročnej vojny, ktorá má predstavovať predvídavosť. Táto socha má byť alegóriou odvahy. Problém je v tom, že ten Jošt Moravský bol veľmi schopný politik, bol to veľmi schopný diplomát, ale nie je to práve človek, s ktorým by si historici